Taliansko. Taliansko zažilo rôzne extrémne klimatické javy. Na Etne pokračuje intenzívna výbušná aktivita. Lávová rieka dosiahla dĺžku takmer 3 kilometre. Keď sa dostala do kontaktu so snehom, spôsobila silné emisie pary a roztopená voda sa rútila po svahoch do údolia. Od 12. februára je letisko v Katani každých pár dní čiastočne uzavreté pre zníženú viditeľnosť spôsobenú popolom. A od 14. februára bol v regióne zavedený najvyšší červený kód leteckého nebezpečenstva. Napriek zákazu priblíženia sa k láve sa tisíce ľudí vrhli k vybuchujúcej Etne kvôli fascinujúcim záberom. V dôsledku toho boli úzke uličky zablokované autami, ktoré bránili prejazdu záchranných zložiek. Od 15. februára sa v oblasti supervulkánu Campi Flegrei začal ďalší roj zemetrasení. Do 19. februára bolo zaznamenaných 647 otrasov. Jedna z najsilnejších seizmických udalostí s magnitúdou 3,9 vydesila obyvateľov Neapola, ktorí jasne pocítili silné otrasy. V meste Pozzuoli, ktoré sa nachádza priamo v kaldere supervulkánu, boli zatvorené školy. Stovky ľudí sa báli vrátiť do svojich domovov a nocovali na špeciálne vybavených miestach na otvorených priestranstvách. 13. februára búrka na ostrove Elba šokovala obyvateľov svojou silou a výrazne prekonala predpovede prognostikov. Len za pár hodín spadlo na niektorých miestach viac ako 120 mm zrážok, čo spôsobilo bleskové povodne. Najkritickejšia situácia nastala v obci Portoferraio. V oblasti Carburo sa podarilo zachrániť deti a učiteľov, ktorí zostali uväznení v budove školy metrovou vrstvou vody. Ďalších 28 ľudí uviazlo v zaplavených autách. Tých evakuovali hasiči, potápači a rieční záchranári. Nasledujúci deň nečakane padal silný ľadovec v provinciách Lecce a Catania. Bolo ho toľko, že sa cesty zmenili na ľadové rieky.